slávnostnej chvíli posledného výročia prvej písomnej zvinky obci Novosady, aby sme v tejto obci dobre spolu nažívali, aby sme sa mali radi, aby sme tú obec budovali spoločne. Je mi len ľúto a spolutovaným oznámením, že kolegovia z mikroregiónu Pezejského nemohli prísť, či prajem vám príjemnú chuť a veľa zdravia a na zdravie pri tejto slávnostnej príležitosti. Ja bych len vás za štátnu správu, že oceňujem, že došlo skutočne pri takej príležitosti odovzdaním hlavnému a oceneniu tých ľudí, ktorí sa zasúžili, som povedal, o rozvoj obce, že sa na nich nezabúda a veľmi na to teším, že môžeme takto sa zúčastniť do nášho, týchto oslav a myslím si, že to je potrebné, že sa ľudia zavedia a tento slavu ocení. Na zdravie štátne si uložíme. Ja myslím, že ľudia sa zabávajú, že sa budú dobre cítiť, že aj my sa budeme dobre. Určité podmienky zastavili, buď vypožite, alebo postupujeme zmysle zákona, ale jednoznačne potom sa znašajte tam vy sami. Vy tam budete bývať v tej úzkej ceste. Nechcete si ju rozšíriť nejakým spôsobom, ale je to v podstate na spolunažívanie nášho spolunažívania. Tešil som sa z vás. Najradšej, keby sa nám to podarilo tak spraviť, ako to bolo predtým, aj prídomový, aj zahradkárov. Také združenie zahradkárov, tých prídomových. Jediný medzi nami v spolku momentálne, to by som sa nestýchol stále životom, by som sa nestýchol stále. Som rád, že pri týchto menách sa vystúpali. Ďakujem všetkým tým, ktorí mi pomáhali počas môjho funkčného obdobia a období, keď som bol poslancom za rozmach obce, za napredovanie. Verím, že to napredovanie obce bude správne. Bolo to kus práce urobené za ale ide to ďalej. Či vás nohy bola, keď ste nevedeli. Nie, práve že... To si sadnete dobre v tom stolu a hneď prinesie pohľadu.